tu otrčáš. Poď muzikant, Berky Mrenica. Ja ti poviem, Paolo, ja ti poviem na tomto koncerte. Ja ti poviem. Čo? Čajú! Kde to mám dať? To púče. Kde idete? Ideme. Paolo, kde to mám dať? Hore. Tam máš čiernu bodku dole. Ja ti poviem, Woodstock 69. Nemám. Nemám takéto chalani, poďte z návodu. A je uspej sa? Nie, ja som tvrdý rocker, ja sa nesmiem. Dobre. Ja fajčím, pijem až milej ženy. Čo spravil? Vnútri na podiu, Libor. Zakur, Palko, zakur. Máme plnú batériu, ešte môžeme natáčať. Dobre. Sýr. Sýr, ale si stal, skoro som sa neotočil. Bože, pičo. To už len drsnú časť tela. Jaj, dobre, tak. Dobre, napríklad. Dobre. Hej, kde dám to auto? Ale však tam mám všetky veci, a to je mňa trepať už tam. A palte všetci to piče. Čo?